Na príjmovej sa navrhuje zvýšiť poplatok za rozvoj. Už minulý rok sme tu mali debatu o tom, či zaviesť ten poplatok v akej výške. Je to v časti bežné príjmy. Minulý rok sme schvaľovali vlastne v tej výške, ako je teraz ten poplatok za rozvoj. Nepovažoval som to za šťastné ani vtedy. V dnešnej dobe, keď nám klesol počet obyvateľov po 20 000, keď je aj cieľom mesta, aby prilákavalo ďalšie investície, ďalších obyvateľov, nemyslím si, že toto je správny krok. Je tu v podstate príjem, ktorý je plánovaný nejakých 50 000 eur, avšak som presvedčený o tom, že mesto by mohlo svojimi krokmi skôr pôsobiť na to, aby sa ten počet ľudí, obyvateľov zvyšoval. Myslím si, že tento postup, ktorý je zvolený a tým zvýšením sadzby dane za rozvoj, tak skôr tých ľudí a investorov odradí. Takže ja v tomto prípade podám návrh na vyradenie z návrhu opatrení na zvýšenie príjmov, práve zvýšenie sadzby z 10 eur a 20 eur na 15 eur na meter štvorcový a 25 eur na meter štvorcový. Je to v časti 1 bežné príjmy. Čiže to bude prvý návrh. To tam není, že? Nemáme tam, alebo sú tam nejaké, že... Pán poslanec, toto... Bude to predmetom VZTK, ktoré bude predložené ako pri rozpočte, pretože najprv sa prijímajú VZTK so zmenenými sadzbami, ak ma pamäť neklame. Čiže VZTK, všeobecne záväzné nariadenia budú predchádzať schváleniu rozpočtu. Toto sú len možnosti, ktoré sú ako východiská pre tvorbu rozpočtu. Teraz máme z možností vynechať toto? Áno. Áno. Ako vynechať to z možnosti, že takáto možnosť nie je? Áno, že keby sme sa na tom presne tak zhodli všetci, že toto by sa vynechalo. A to navrhujem vynechať. Dobre. Nie, zvýšenie. Zvyšujete to. Nezmeniť sadzbu. Vynechať zvýšenie. No. Dobre. Čo sa týka druhého návrhu, ten sa týka výdavkov. Ja totiž vidím priestor na pomerne výrazné teda šetrenie teda na strane výdavkov v položke plánovanie, manažment a kontrola. Návrhy na zníženie teda tu nejaké sú aj navrhované, len boli nezapracované. A týka sa to zníženie platu primátora, zníženie platu viceprimátorov a zníženie odmien poslancov. Skôr ako prednesem svoj návrh, sa ale chcem opýtať na jednu vec ohľadne viceprimátorov. Nie je tu nikde uvedené, ale teda došlo k zníženiu počtu obyvateľov pod 20 000. Podľa zákona o obecnom zriadení alebo teda mesta môžu mať a obce môžu mať 2 viceprimátorov alebo zástupcov v prípade, keď je tam počet obyvateľov na 20 000 eur. Plánuje mesto zníženie počtu viceprimátorov? Bude sa toto riešiť? Samozrejme aj zníženie počtu poslancov. Áno. Ale tiež sa to deje v prostred volebného obdobia. Toto sa deje vtedy, keď sa mení pre budúce volebné obdobie. Za posledný východiskový stav sa počíta obdobie, kedy bolo mestské zastupiteľstvo ustanovené. Čiže ak by sme chceli postupovať touto metodikou, tak by mali teraz vstať 4 poslanci a odísť, že? Nemyslím si. Ja si myslím presne, že to podľa tej istej logiky. Dobre, to je iné, lebo vlastne tí sú zvolení na základe vtedy. Čiže tu je skôr otázka. Však títo sú vymenovaní spravidla na celé volebné obdobie. Hovorí sa tomu, ja som si toto nechal preveriť. Toto je v poriadku. No preto sa pýtam, že či teda to bude alebo nebude. Obdobia, ak sa nezmení stav obyvateľov, definitívne môže byť len jeden viceprimátor. Čiže vlastne čiže ten názor je ten, že sa vzťahujú vlastne tie isté ustanovenia ako na poslancov, ktorí sú volení na toto obdobie, tak aj ten viceprimátor by mal byť. Dobre, to som chcel vedieť, čiže to plánuje, či toto sa neplánuje. Okrem toho mám obidvoch viceprimátorov na polovičný úväzok, ale to je zase vedľajšie. To je vedľajšie, jasné. S tým teda, že ja podávam návrh v časti 3 bežné výdavky programového rozpočtu, v programe 1 plánovanie, manažment a kontrola
teda zapracovať nasledujúce položky a tým znížiť bežné výdavky, a to je zníženie platu primátora na základnú zákonom stanovenú výšku, teda bez navýšenia. Tá úspora by tam podľa našich prepočtov mohla byť okolo 37 500 eur. Po zníženie platu viceprimátorov o 10%, tak ako to bolo teda navrhované podľa informácií teda mesta, by tam mala byť úspora 5300 eur. A po C poslancom mestského zastupiteľstva nebude priznaná mesačná odmena súvisiaca s výkonom funkcie. Tam podľa vyjadrení mesta by mala byť úspora 50 000 eur. Myslím si, že za súčasnej situácie finančnej, ktorej sa mesto nachádza, keď sa hľadajú teda tie možné škrty, myslím si, že toto je alternatíva, na ktorú musíme vážne rozmýšľať, a z môjho pohľadu je toto priestor na šetrenie. Ušetrili by sa už len podľa týchto výpočtov približne 92 000 eur. Tieto by som navrhoval ponechať ako rezervu rozpočtu vzhľadom na očakávaný horší vývoj príjmov mesta. Takže podávam tento druhý poslanecký návrh. Ďakujem pekne, verím, že to máš aj písomne. Ja by som... Pardon, s faktickou, pán poslanec Celé? K tomuto bodu? K tomuto vystúpeniu? Nech sa páči. Ja by som poprosil kolegu, aby tú prvú vec, ktorú predniesol, ako ešte raz zrozumiteľne, lebo som sa v tom stratil. Čo sa má nechať, vynechať? Nemá sa v príjmoch uvažovať so zvýšením dane z rozvoja. S zvýšením dane z rozvoja. Správne som tomu rozumel, áno? Ďakujem. Rozumel som tomu správne? Že v príjmovej časti, keď sa bude predkladať rozpočet, nemáme uvažovať o zvýšení dane z rozvoja. Ja to ešte áno, presne tak, ja to ešte len upresním na strane 7, teda sú návrh opatrení na zvýšenie príjmov, je tam medzi tými možnosťami uvádzané zvýšenie sadzby z dane za rozvoj z 10 eur. Môžeme ešte tento návrh? Áno, hneď vám dám obidva. Dobre, ja by som predsa len k tomuto vystúpeniu mal niečo, lebo už minulé si myslím, že to bolo signalizované, že s takýmto niečím máš záujem vystúpiť, pán poslanec. Celý čas tu hovoríme o príjmoch. Často sa to stáva, že keď sa vyhlási diskusia o príjmoch, tak je tu ticho. Maximálne sa niekto prihlási ako ty, že ešte nejaký príjem by sme mohli zlikvidovať. Úplne neobvykle, alebo málo kedy sa stane, že by niekto prišiel s tým, že tu posilníme príjmy. My sa snažíme nájsť všetky možnosti na posilnenie príjmov. Ako veľmi dobre vieš, a nepredkladáš tu takýto návrh prvýkrát, je predložený úplne zle, to chcem povedať len z organizačného hľadiska, že je predložený úplne zle. Primátorovi nemožno znížiť, ani poslancom nemožno znížiť odmenu. Sa určuje odmena a určuje sa plat. Ale nakoniec to je jedno. Čiže sa to robí určením, nie znížením alebo zvýšením. To je len slovná hračka, že toto takto nemôže byť zrealizované. A ja chcem povedať, že samospráva žije z príjmov, ktoré pozostávajú najmä z príjmov z podielových daní. Tieto podielové dane sú tvorené tak, že ľudia pracujú, z tohto odvádzajú daň a z tej dane z fyzických osôb, teraz sa nerozprávam o právnických osobách, ale z fyzických osôb, kde táto daň bola rozdelená historicky na 70 a 30%, 70% tejto dane plynie samosprávam, teda mestám a obciam, a 30% plynie vyšším územným celkom. Do tohto vstúpil v lani problém so škôlkami, respektíve zmena so škôlkami, kde podiel miesta obcí bol znížený na 53 voľaké drobné percent a v tomto roku v rámci konsolidácie sa už predpokladá len 51 aj nejaké za desatinou čiarkou. To znamená, že ten podiel sa znížil v neprospech samospráv. Ale ešte raz sa vraciam k tomu. Tieto peniaze vznikajú
z daní, ktoré ľudia odvádzajú. Ja sa nečudujem, že ty predkladáš takýto návrh, pán poslanec, lebo ako už máme byť osobní, lebo mňa sa téma platu tu sa prejednáva úplne pravidelne sa o tom informuje, obvykle úplne skreslene. Chcem uviesť, že nemám výnimočne vysoký plat, mám plat, ktorý mi priznalo mestské zastupiteľstvo. A čo sa týka daní, tak vraciam sa k téme tvojho majetkového priznania. A síce, že odvádzaš daň z minimálnej mzdy. To znamená, priznáš minimálnu mzdu, čo je nakoniec tvoja vec, súkromná, nie je to moja, ale je to verejná informácia aj na internetovej stránke mesta Šala. Tak som sa pozrel, koľko je podielová daň z minimálnej mzdy. Pán poslanec, ty tomuto štátu do verejnej kasy neodvedeš ani polovicu toho, čo dostávaš ako poslaneckú odmenu. Ani polovicu. Čiže, ak sa rozprávame o tom, lebo z toho pochádzajú príjmy verejnej správy. Čiže ak sa rozprávame o tom, že chceš znížiť odmenu poslancov, z tvojej strany to beriem ako za seriózne. Potom sa to ale nerobí takto, že sa to znižuje, ale určuje sa odmena poslancov, pretože táto bola určená nejakým uznesením. A toto som nevybral inak žiadnu tajnú informáciu, toto máš zverejnené na svojom profile na internetovej stránke mesta Šala. A že celkovú daň, ktorú si odviedol v Lani, ako z príjmu fyzických osôb sa pohybuje na úrovni 1400 eur. Takže od teba tomuto úplne rozumiem. A nie si sám v tomto zastupiteľstve. Dobre, budem sa venovať teraz tomu, čo je podstatné. V tejto podobe, ako to je, pán poslanec, nedám o tom hlasovať, nemôžem o tom dať hlasovať, pretože je nezrealizovateľné toto uznesenie. Čiže aby sme došli k nejakému zdárnemu koncu a neblokoval som tu rokovanie, tak ťa poprosím, ak s tým teda súhlasíš, alebo dám o tom hlasovať tak, ako si mi to predložil, alebo do konca rozpravy ťa poprosím, aby si tento návrh v písomnej podobe prepracoval tak, aby bol vykonateľný vôbec. Lebo nemožno znížiť ani plat primátora, ani viceprimátorov, ani poslancov, on sa určuje. Tak v súlade s zákonom, keď sme mohli v tomto pristúpiť, rovnako vyradiť z návrhu opatrení na zvýšenie príjmov. Toto môžeme dať hlasovať, ale to hlasovanie tiež nesie záver tohto bodu berie na vedomie. Tak neviem, že či teraz spravíme po B a vyraďujeme. Áno, aby som to úplne správne rozumel. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka. Ďakujem, myslím si, že pán primátor už nejaké veci vysvetlil, prečo možno nemôcť prijať takéto pozmeňujúce návrhy. V prvom rade je predkladaný informatívny materiál, ktorý je príjmaný uznesením, že odporúča pripraviť rozpočet mesta Šala na rok 2026 vychádzajúci z predložených východisk. Čiže v podstate nemôže byť prijatý pozmeňujúci návrh k niečomu, čo sa odporúča. V podstate, ak by ste trvali na tomto, čo predkladáte, môžete rovnakým spôsobom odporúčať pripraviť návrh rozpočtu s tým, že nebudú zahrnuté tieto bežné príjmy, teda vyradiť z návrhu opatrení, nevyradiť z návrhu opatrení na zvýšenie príjmov, zvýšenie sadzby dane z rozvoja, ale pripraviť návrh rozpočtu s tým, že neodporúčate, alebo teda odporúčaním, aby sme nedávali negatívne vyjadrenia, aby jeden z návrhov na zvýšenie príjmov nebolo vlastne zvyšovanie dane za rozvoj. Čiže v podstate obidva pozmeňujúce návrhy si dovolím tvrdiť, že nie sú príjmané úplne správne. A takisto vlastne, nakoľko, tak ako som povedala na začiatku, rokujeme o materiáli, ktorý je informatívny a v časti vlastne výroku je odporúča mestskému zastupiteľstvu. Rovnako môžete odporúčať vy. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ešte s faktickou pán poslanec Andráši. Peter. Ďakujem. Ja by som trochu zaoponoval, že poslanci nedávajú návrhy, kde zvýšiť príjem.
Lebo keď sa dotkneme rovno tej dane za rozvoj, alebo teda poplatku za rozvoj, tak keď si spomenete roky dozadu, či to nájdeme už v archíve, alebo niekde na diskoch, alebo kdesi. Ja sám som sa chytil toho poplatku za rozvoj a vtedy tu bola, samozrejme aj ako aj dnes, presila ľúbivého hlasovania a lobbingu všetkých spoločností, ktoré tu chceli nejak investovať, alebo povedzme, či už z fyzických alebo právnických osôb. A v čase, keď sme naozaj mohli zarobiť alebo teda prijať slušné peniaze, sme sa na to vykašľali, potom sme to nejakým 2-3 roky, keď už bolo po všetkom, keď už tie spoločnosti istým spôsobom, ako keby sme im tie prachy darovali, postavili, skolaudovali. Stačilo by sa pozrieť dozadu a odhadnúť, o koľko 100 000 eur toto mesto prišlo, že sme to nezrealizovali. Jak to zrealizovali aj malé dediny, väčšie dediny a kopec iných miest. Len sme chceli byť chrumkaví alebo úslužní, alebo neviem. Takže tuto by som zaoponoval. Ďakujem. Ďakujem ešte, pán poslanec Čiblik, si sa chcel vyjadriť asi. Áno, určite ďakujem za možnosť vyjadriť sa teda. Bolo tu viacero teda otázok a tém, ktoré boli riešené. Ja by som sa najprv vrátil k teda tomu nejakému osobnému útoku a potom sa budem venovať týmto návrhom. Čo sa týka môjho, alebo teda zverejnenia nejakých tých príjmových pomerov, oni sa tu splietajú hrušky s jablkami. Advokácia je slobodné povolanie. To je prvá vec. To znamená, že ja podnikám, to znamená, to je slobodné povolenie a to, koľko ja odvádzam finančných prostriedkov z dane z pridanej hodnoty tomuto štátu do rozpočtu, tak sú to pomerne vysoké sumy. To je prvá vec. Absolútne nič to nemá s nejakým zamestnaneckým pomerom. A keď sa aj o tom rozprávame, som zvedavý, ktorý podnikateľ sám sebe vo vlastnej SROčke si bude dávať nejakú inú mzdu. Každopádne do tohto sa samozrejme ráta aj to, čo ja dostávam z obce, ale opakujem, advokácia je slobodné povolanie. Takže toto, čo sa tu splieta ohľadne týchto daní, to sú hrušky s jablkami. Pán poslanec, iný príjem nemôžeš mať, upozorňujem ťa na to. Iný príjem, než uvedený v majetkom priznaní, nesmieš mať. Čiže ja som vychádzal z toho príjmu, ktorý uvádzaš, ktorý je na úrovni minimálnej mzdy, nehovoriac o tom, že podľa Finstatu, ktorý tu mnoho z vás miluje, vaša spoločnosť je v mínuse, takže na daní z právnických osôb tiež neodvádzaš akurát paušál. Ale mne to je jedno, ako mňa to nezaujíma. No evidentne to nie je jedno, len hovorím, že keď to má byť osobné, tak začneme vždy od seba. Nie je to osobné, len z vašej strany sú to útoky, ktoré hovorím, to je spletanie a mýlenie si hrušiek s jablkami. To je len na upresnenie. Čo sa týka tých osobných útokov a neosobných útokov. Mestské zastupiteľstvo rozhoduje o navýšení platu primátora. To nie je o osobnom útoku, to nie je nič osobné. Mestské zastupiteľstvo, tak ako ste povedali, určuje plat primátora. Ako som už minule povedal, toto mestské zastupiteľstvo nerozhodlo o tom, že určuje plat primátora. Vychádzate z ustanovení, podľa ktoré si vykladáte tak, že minulé zastupiteľstvo, keď vám schválilo navýšenie, tak sa to vzťahuje aj na súčasnú situáciu. OK, bereme, ale zastupiteľstvo stále môže rozhodnúť o znížení toho navýšenia. A to je to, kde je možné ušetriť. Čo sa týka formulácie jednotlivých týchto mojich návrhov, ja vychádzam z toho, ako to bolo uvedené v tomto materiáli, ktorý bol. To znamená, že návrh na zníženie výdavkov priamo sa tu uvádza znížiť plat primátorov, znížiť plat viceprimátorov a zmeniť zásady odmeňovania, že mestskému poslancom nebude priznaná mesačná odmena. Vychádzam z týchto podkladov, ktoré tu sú uvedené. Preto ja v podstate... A ešte jednu vec musím uviesť. Áno, tento materiál berieme na vedomie. To znamená, že ak by aj prešiel môj návrh, ak ho pán primátor nepodpíše, lebo si myslí, že je protizákonný, je to prejav nejaký prejav poslancov mestskému zastupiteľstvu, že toto
by neboli radi, aby toto sa zahrnuli do rozpočtu. To je všetko. Preto ja trvám na podanom návrhu. Poprosím, aby sa hlasovalo o mojom podanom návrhu, tak ako bol prednesený. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Kantorová. Upozorňujem, že podľa mňa časť týchto návrhov je nezrealizovateľná. No a dobre. Trváte na ich podaní, takže ideme na to. Pán poslanec Čibrík podal poslanecký návrh, o ktorom dávam hlasovať. A síce v časti 1 bežné príjmy vyradiť z návrhu opatrení na zvýšenie príjmov, zvýšenie sadzby z dane za rozvoj z 10 eur na meter štvorcový a 20 eur na meter štvorcový na 15 eur na meter štvorcový a 25 eur na meter štvorcový. Nech sa páči, hlasujte, prosím. Z prítomných 21 poslancov, za 6, proti 14, zdržal sa 1. Druhý pozmeňujúci návrh pána poslanca Čibrika. V časti 3 bežné výdavky programového rozpočtu na rok 2026 v programe 1 plánovanie, manažment a kontrola zapracovať nasledujúce položky a tým znížiť bežné výdavky. Po A. Zníženie platu primátora na základnú zákonom stanovenú výšku, teda bez navýšenia. Po B. Zníženie platov viceprimátorov o 10%. Po C. Poslancom mestského zastupiteľstva nebude priznaná mesačná odmena súvisiaca s výkonom funkcie. Nech sa páči, hlasujte, prosím. Z prítomných 21 poslancov, za 6, proti 13, zdržali sa 2. Potom sú tu poslanecké návrhy pána poslanca Vlka.